Čaute, chcel by som predstaviť moje automatické dielo. Zatiaľ to ešte dielo není, bude to dielo. Potrebujete na to obsidian a rudín. Pripravil som si to. Obsidian, rudín, TNT, schodík zo skaly, alebo najlepšie by bolo zo skaly. Potom rudinovú faklu, tlačidlo a vodu. No a rudín, to je samozrejme. Takže na dĺžku potrebujete 5 tých obsidianov, na šírku len jedno a znova 5. Potom tu si vedľa tak dáte 2 a rudinovú faklu. Na to si dáte na ten obsidian si dáte rudín až do 4. Tu už do rohu nemusíte, ale môžete. Počkajte minútku. Dobre, som späť. No a potrebujete, dáte tu vodu. No. A dáte tam len TNT. Drti, už som urobil chybu. Ale to nevadí. No, toto musí ostať. A nepotrebujete žiadny zapalovač, nepotrebujete nič. Iba dáte puf a pozeráme, kde to strelí. Takže to je náš. Aj má kamarku. Tak. No, to je naše dielo. Môžem natáčať ešte 6 minút, tak vám ukážem takýto portál do pekla. Potrebujete obsidian a kresadlo. Možno zapalovač, neviem. Píšem kreslo, tak je to kresadlo. Takže, vidíte, že aj tu mám vyrobený ten portál. Takže, do výšky by ste potrebovali takých 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vyskúšajte si to na kreatívu, na single player, hra pre jedného hráča. No a potom už keď tak skúšajte to na multiplayer serveroch nejako. Pýtajte adminoch, nech vám to robia. Keď neviete, tak im povedzte ako a máte to. Tam nejdem, lebo tam sú možní zombici, tam sú prasači zombici. Nemám ich veľmi v láske. Pravdu povediac, nemám v zombikoch vôbec v láske. Takže ja už končím a ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste, aby som nahrával nejaké iné videá, viac videá, tak napíšte mi to do komentára. Lúčim sa s vami, tak čau. Čaute, opäť som tu ja, Lukáš. Takže teraz by som vám chcel ukázať postaviť takýto veľký strom. No, nič nie je to ťažké. Potrebujete na to vinič, kostná mučka a sledenicu z takého čudnú. Potrebujete opäť, opakujem, Minecraft 1, 2, 4. Takže dáte si to do takého štvorca. Tak, hop, a máte nič ťažké, nič ľahké. Práve že ľahké, no tak. Teraz vám ukážem, ako si postaviť takúto loďku. Takýto vozík. Vám ukážem aj takýto čln. Tak. Čln ani vozík nie je ťažký. Na čln potrebujete drevo, teda dosky. No a na ten vozík skalu. Potrebujete pracovný stôl.
Easy. Tak. O, koľko vecí tu mám. Takže. Aha, Takže toľko by som asi to dali. A toľko to mi tiež stačí. Takže hop. A máte takýto čln. A prepáčte za tie skaly z toho člnu, pomelil som sa, potrebujete, teda ma to napadlo, potrebujete železné tehličky. Tak, aspoň myslím. Áno. Paráda. Tak, a máte vozík. Keď máte vozík, tak v vozíku potrebujete aj kolenice. Kolenice vám tiež ukážem, ako sa robia. Potrebujete palice a znova železné ako sa to volá? Železné tehličky, tak. Dáte si to do takého hrčka. No, ja vám to len teraz ukážem, môžete si viac. Vidíte? Už máte 16. Ja to dám tak do kopcom, aby ste to videli. Hop. Také zákruty. Hop. Tak. Hoci, ak sa vám to len tak teraz. Tak. Konečná vystupovať. Opa. Tak, a je to. Tak. Teraz si ukážeme tento čln. Sadnite. S tým, čo sa robí? A s tým čo? Viete, a teraz zdvojitým vyjehate a buď Dčkom, Ačkom šoferujete do Ačko ide doľava, Dčko doprava. Alebo len s myškou. Tak, myškou to ide pomalšie. Takže ak niečo nechápete alebo chcete niečo nové vedieť, napíšte mi prosím do komentáru. Zatiaľ čaute a no, napíšte mi do komentáru. Čaute.